Aj v stredu 12. októbra sú pripravené aktuálne správy. Vitajte. V centre Washingtonu, nedaleko Bieleho domu, včera večer za účasti asi 200 vzácnych hostí otvorili veľvyslanectvo Srbska v Spojených štátoch amerických. Otvorili ho v budove, ktorú Srbsko kúpilo vo februári tohto roku. Veľvyslancom Srbska v Amerike je Marko Đurič, ktorý vyhlásil, že otvorenie ambasády je jedným z ďalších dôkazov dobrých vzťahov medzi dvoma krajinami a je vrcholom úsilia zbližovania sa v predchádzajúcich dvoch rokoch. To, že diplomatické vzťahy medzi spomenutými krajinami sú na výbornej úrovni, potvrdil aj špeciálny americký vyslanec pre Západný Balkán Gabriel Escobar. Ministerka práce Daria Kisičová vyhlásila, že postavenie seniorov v spoločnosti, ich práva a kvalita života patria medzi štátne priority. Od 1. novembra dôchodcovia budú mať o 9% zvýšený dôchodok a od januára narastie ešte o 12%. Kisičová na 11. medzinárodnom gerontologickom kongrese poukázala na fakt, že najstarší občania v populácii sú najlepšou a najsilnejšou časťou spoločnosti, od ktorých sa môžeme veľmi veľa naučiť. Obec Stará Pazova s technickou podporou Národnej služby pre zamestnávanie vypísala verejnú výzvu na realizáciu programu financovania odborného vzdelávania nezamestnaných stážistov na rok 2022, ktorí majú vysoký stupeň kvalifikácie a pracovný pomer by vznikol na 12 mesiacov za účelom prípravy na samostatnú prácu. Počas tohto vzdelávania má stážista nárok na mesačný zárobok 30 000 dinárov a zodpovedajúcu daň a odvody. Výzva bude otvorená do vyčerpania prostriedkov vyčlenených na tento účel najneskôr však do 15. novembra tohto roku. Bližšie informácie záujemcovia získajú priamo v Národnej službe zamestnávania a v obecnej správe Stará Pazova. Zamestnávanie stážistov v lokálnych spoločnostiach s pomocou lokálnej samosprávy a Národnej služby zamestnávania sa v staropazovskej obci realizuje už 10 rokov. Vďaka pomoci, ktorú počas týždňa Solidarity zoskupili naši najmladší vo forme balíčkov s potravinami, hygienickými potrebami, oblečením či školskými pomôckami, pomohli tak 33 dospelým a seniorom v rodinnom pobyte, 47 rodičom samoživiteľom, ktorí majú spolu 80 detí a 12 viacčlenným rodinám zo sociálne ohrozenej skupiny. Okrem toho pomoc bude podelená aj v národnej kuchyni v Medzinárodný deň boja proti chudobe a Medzinárodný deň boja proti hladu 16. a 17. októbra. Preventívne prehliadky u zubára sú veľmi dôležité pre kvalitu chrupu a to ako u detí, tak aj u dospelých. Stomatologická služba v obci Stará Pazova sa stará o zdravé zúbky detí od najútlejšieho veku a pravidelne sa organizujú preventívne systematické prehliadky. Dnes ráno boli na zubnej prehliadke piataci základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka alebo aj prváci v Nových Bánovciach a rovnaké návštevy čakajú všetkých žiakov vo všetkých školách v staropazovskej obci. Cieľom takýchto návštev je nielen skontrolovať chrup a v prípade potreby objednať dieťa na ďalšiu návštevu zubára, ale aj zvýšiť povedomie o orálnej hygiene, znížiť strach detí zo zubárskeho kresla a informovať o dôležitosti preventívnych prehliadok, vďaka ktorým môžu byť zúbky biele bez kazov. Na zajtra je zvolané volebné zhromaždenie miestneho odboru Matice slovenskej Stará Pazova. Rozhodli o tom na včerajšom zasadnutí členovia správnej rady, v ktorej je 21 členov a podľa štatútu by ich toľko malo byť aj v následujúcom zložení. Výročné a volebné zhromaždenie sa uskutoční v miestnostiach Skusu Hrdinu Janka Čmelíka zajtra so začiatkom o 19. hodine. V týchto dňoch na Starej evanjelickej fare prebieha jesenný second-hand bazár, ktorý sa tradične organizuje dvakrát ročne a tentoraz ide o 28. bazár v poradí. Organizátorkami sú ženy z oltárneho krúžku žien Tabita. Bazár bude otvorený do piatka 14. októbra v čase od 14. do 19. hodiny. V ponuke sú aj tentoraz rôzne kusy dámskeho, pánskeho a detského oblečenia, hračky a potreby do domácnosti, nielen textilné, ako sú obrusy, záclony či postelky, obliečky, ale aj dekoračné a užitkové. Ceny sú po väčšine 100 dinárov a podľa slov koordinátorky Anny Malkovej na cene sa dá aj dohodnúť s cieľom predať čo najviac tovaru. Výťažok z predaja pôjde na detskú misiu na šírenie evanjelia medzi deťmi.
V nedeľu 16. októbra sa bude konať ďalšia z radu pravidelných akcií dobrovoľného darovania krvi. Bude sa konať od 8. do 10.30 v Golubinciach v priestoroch základnej školy a od 11.30 do 14. hodiny vo Vojke v priestoroch miestneho spoločenstva. Z Ústavu transfúzie krvi Vojvodiny pozývajú všetkých zdravých dospelých občanov, aby na túto výzvu zareagovali a prišli krv darovať. Dnes vo veku nedožitých 85 rokov zomrel inzitný maliar z Padiny Ján Bačúr. Narodil sa 22. októbra 1937 v Padine a bol významnou postavou staršej generácie kovačických inzitných maliarov, ktorí preslávili Slovákov vo Vojvodine. Celý život zaznamenával udalosti a dianie, povolaním bol kronikár a aj vo svojej výtvarnej tvorbe zaznamenával štetcom obrazy niekdajšieho života, zachytával architektúru Padinské ulice, poli a zátišia aj interiér. Staropazovčan Martin Prebudila pred necelým týždňom v spolupráci s Ústavom pre kultúru vojvodinských Slovákov vydal knihu Dlhá maliarská cesta inzitného maliara z Padiny Jána Bačúra vo fotografiách 1950 až 2000, prvá časť. Túto knihu maliar ešte stihol držať vo svojich rukách. Na budúcu sobotu 22. októbra by oslávil 85. narodeniny a pri tej príležitosti bola naplánovaná Bačúrova samostatná výstava s 85 obrazmi. Majster Ján Bačúr naposledy vydýchol dnes 12. októbra po ťažkej dlhej chorobe. Česť jeho pamiatke. Vo štvrtok podľa meteorológov polooblačno, viac oblakov do obeda, po obede aj slnečné intervaly. Bude pomerne teplo a príjemne, hodnoty na teplomery vyskočia z ranných 9 stupňov na maximálnych 21 a slabší vietor po celý deň zafúka zo severovýchodnej strany. V ďalších dňoch podobne, polooblačno, sucho, s teplotami do 20 až 22 stupňov. A na záver ešte meninový kalendár, 12. októbra Maximilián, Maxim a o deň neskôr Eduard a Ervin. To sú páni, ktorí majú dôvod na meninovú oslavu. A zajtra opäť sa prihlásime v rovnakom čase s novými správami. Majte sa pekne.